pracoval úplně dlouho, po piči, fakt. Kámo, já jsem úplně dřel, piču, já jsem tam more vyberal, já jsem betonoval, po piči, fakt. Betonoval borovičku. A otázočka ešte otázočka, čo som to chcel. A prečo si nemôžem zobrať to kazetko? Nebudeš si nebudeš prostě, já jsem se s tím jebral, nebudeš si vůbec rád, říkám, nebudeš, ne. Aha, a prečo si nemôžem zobrať... Toto, prečo si nemôžem zobrať Snowmax? Pán Tomás? Co? Ne, prečo si nemôžem zobrať Snowmax? Lebo taký nikto nechodí. To je moje. A počkaj, a ešte raz mi vysvetlí fakt, prečo to kazetko ne, keď tam nikto není. Kazetko? To je co? To je jump. To je jump. Jump? Áno. To ne, ten ja si skáču. A ešte, čo som to chcel? Čo ja viem. No, a čo to Call of Duty, tam ti nikto fakt nechodí. Som hrál, no. Ale to ne, fakt, ja som si s tím jebal, víš to, skiny, toto. A však si to stiahni. Ne, to vůbec, nechám to tak, to rozjedu. Víš co, Slipperová taky nehrál. A najednou tam lidi hrál. Já jsem to jen přeměnovala Hitmana Lepe, pičo. A hrál lidi, chápeš to? No. Jedno. A čo takto ten paintball, tam ti nikdo nechodí? Paintball? To ne, vůbec. S tím tak jebal, to vůbec, ne. User was moved out of your channel. No. Dobre, HNS-ko to asi nebude tvoje. Čo ten base builder, ten tam nikdo nechodí tiež. No. To podle toho, nevím. První to musím trochu opravit ještě a to pojede. Dobre, lenže nejsou tam hráči, o to ide. Tak když to je na piču, tak asi to jasně tam jsou hráči, ne? Nej, tak nikdo. Ty jsou taky debilní otázky dneska, je fakt strašné. Čo bolo na tom debilná otázka? Však ja som sa iba normálne opýtal. Ale tak, ja som sa taky normálne ožral. Koľko máš promile? Nevieš pičovi, ja si zapojím, čakaj. No, ok. A čo takto gun game, tam tež absolútne nikto nechodí. A jasně pičo, a co chceš si zrušit? Počkej, já se znám. Dobře, zrušíme Baseball, Cold Modern Warfare, Dead Run zrušíme, ne, Gun Game zrušíme, co ještě? Ne, ja nehovorím zrušiť, ja hovorím vymeniť za iné mody alebo opraviť. Ransmap zrušíme, Zombie zrušíme, co ještě zrušíme? Jailbreak taky, že na co, pičo, pusný more. A jde tam spát, pičo. Ja sa iba pýtam na výmenu módov, tam na tie servery, ktoré sú prázdne. Jeba do pávu. Vůbec. Aha. Minecraft, předěláme to. No a na Minecraft někdo chodí vůbec? No, že na Minecraft nikdo nechodí. Předěláme to na to, na ten, co si chtěl. Petrik, ticho buď. Jo? A čo keby, že prerobíme TS-ko? TS-ko? A na co? Ja nevím, na nejaký server. Ne? No. Aha. OK, počkej, teďka dám hlavu Matrixovi, dívej. User in your channel was kicked from the server. Inak Skillerko, chcel by si byť niekedy internetová hviezda? Jasné. Fakt? A chcel by si byť pornohviezda? Si pičo, jebat kurvy za prachy. Ty bys nechtěla být pornohviezda. User in your channel was kicked from the server. On si ani nebude pamätať, že tu bol v tejto rúmke. Počkej, teda nech to príde na Digami. Ja sa premenujem. Ja sa dám ako Vantic.cz schválne. Matrix.
Lol. Má malé X-ko. Čo má malé? Že na to vidí, jo. Však ho nebudem môcť nájsť na PC TeamSpeak. Nie, ešte pripojiť sa. Ale to je jedno, to ten nobíš, zaberú tam nejaký server, on si to nebude pamätať zajtra, to je jedno, nech ti niečo dá a urobíš ho na blok. Boha, ktorý si nubíš? Ja som Vantices. Že... On ani nevie kliknúť určite do tejto roomky vraj. On išiel ku ľudské. Poďme tam. User left your channel. OK. Tam ide Maja. Musím stopnúť rekord? Ja idem stopnúť. User left your channel. User